ránko, kamaráti. Užívam si pomaly, ale isto východ slnka, lebo ubytko máme hneď tam. Tu na týchto kopcoch hore, či kopcoch, na tých stromoch čilili Bald Eagle ráno. A teraz ideme pozrieť tam. Sme videli tulene. Na pozadí je Vancouver Island. Tam už je pomaličky sa začína predierať cez ten kopček slnko. V podstate dneska na pláne je dať si raňajky a ísť jazdiť. A už teraz viem, že semka idem chodiť častejšie, lebo je to tu mega. Takže pre Slováka, ja to stále vravím, že proste my ako sme vnútrozemná krajina, keď sme my Slováci takto pri mori, tak to je furt zážitok, aj keď tu žiješ. Má to proste niečo do seba, keď máš hneď ty kokos more, tam kde bývaš, a ešte lepšie je, keď vlastne máš more a hneď kopce, kde môžeš aj jazdiť. Či sneh alebo bajky. Jedno. A už nám vyšlo slnko. Nový deň sa začína. Oh yeah. A my sme sa prišli pozrieť na síly. Tu sú hlavičky. Lopty. Keď sú zvedavé. No nič, druhý deň. Sme na tom istom mieste, kde sme včera vlastne skončili. Čo jazda, to nový trail, takže všetko sme viac menej išli na oči a dneska to nebude žiadna výnimka. V polke trailu videli nejakú odbočku niekde, tak sme sa dneska rozhodli s Kubom, že to ideme pozrieť. Dneska sme iba my dvaja, lebo Paťo je ešte v nedeľnejšej pohodičke, takže ideme iba my dvaja. Takže... Dobre, tak prvá jazda dňa, ty kokos! Jest, to je brutál sranda. Jest! Trošku strminka. Všetko na oči, ty kokos. Prvýkrát ideme s Kubom tento trail. Dobre. Vieš, Kubovi hovorím, že kámo, nechoď rýchlo, že chcem ťa mať v zábere. To je ako keby som hrách o stenu, ty kokos, zádzal. Chlapec je nezastaviteľný. Ale to je dobre. Aspoň proste viem, že aký som lúzer. A druhá jazda dňa bude začínať na úplne inom mieste a používame starý dobrý spôsob presúvania sa. Pripomína mi to staré časy, keď sme vždy iba tlačili po trailu hore. Za chvíľku budeme na začiatku trailu. Kokos, tu má je jar v plnom prúde. Ešte stále vidno, že tu máme zimu. No, keď sa pozeráme na toľko snehu na traili, tak už my tu máme spoločnú tému, že ideme na zmrzlinu potom. Ale sme kúsok prekvapení, že ako sme jazdili traily na inú stranu, kde je úplne sucho, tak tu je ešte dosť snehu, ale aspoň bude sranda, no. Aj, aj, aj.
OK. Má to potenciál. To bolo dobre. Ako sa pomaličky začal ten trail z toho snehu na tie nové lávky a potom ty kokos, druhá polovica sa tak rozbehla, ty kokos, že proste do dvojky sme to dali a s Kubom sme sa brutálne naháňali, to bolo super. To, takéto trailíky sa mi páčia a proste nové drievko, proste trailbuildery tu na ty kokos robia svoju prácu a najväčší rešpekt takým ľuďom. Pripojili sa k nám ďalší kámoši. No a ideme si dať znovu to isté, čo je stále dobré. Yes! Kámo, toto bol šred, ty kokos! This was even better than the first run. Yes! Kurva, to bola taká dobrá jazda, čo ti jebe! Kámo, také bomby! Dobre, ja som spokojný. Akože tieto trailiky tu na... Musím povedať, že sú úplne na jednotku. Dobre. A teraz môžem, že pôjdeme vyčeliť na takú pláž a ja pôjdem na ferinu okolo 7. Teraz sme tak hladní po jazdení, že sme sa rozhodli ísť najesť semka. Ja som si objednal už jedlo, teraz na ňo čakám. Mám mac and cheese. Aha. Prečo sa tomu hovorí Sunshine Coast, ty kokos? Nádhera. Každý si to ide fotiť teraz. Dúfam, že už budem mať jedlo na stole. No jasne, že hej. Iba on bude 15 minút tam. Čiže, mať jedlo?
Lucka ma práve priviezla na terminál. A ja sa idem nalodiť na loďku a idem naspäť do Vancouveru. Dosť dobrý víkendík. Na pána. Bajkový turista. Dobre, som na ferine. Lucka ma zemka hodila presne akurát. Bolo 5, ani 5 minút som nečakal a už som tu na, takže epic. To sa mi celkom páči, ty kokos, takéto výlety. Za 40 minút som na druhej strane, nasadím do auta a idem domov. Ešte si dneska filmík nejaký pozriem doma. Takže tak, som nažradný, ty kokos, ešte z večera, takže tu na nejakom je určite nič. Že nemusím ani masku nosiť. Mesiac svieti. Čakaj, tu naprejdem na druhú stranu. A možno, že ešte uvidíte parkovisko, kde väčšinou parkujú auta. A? Vidíš? Kokos, to je riadna výška. No a ešte sa nakladajú auta, takže vlastne preto tu nie sú žiadne ľudia. Semka na Sunshine Coast sa platí iba jednosmerne. Som zaplatil iba $18, takže cesta naspäť sa v podstate ani nekontroluje, iba prídeš do radu aut, alebo ja, ako keď som prišiel semka k ostatným ľuďom, ktorí išli na pešo. Na druhej strane. A dva dni dozadu som tu nás začínal môj trip. Parádička. Teraz sedím iba po auto. A domov. Toto je vlastne môj druhý krát, čo som bol takto iba ako pasažier vlastne na ferine. Prvýkrát som išiel, keď som zháňal blatník na moju Toyotu, tak som išiel vlastne až na Vancouver Island, čo je vlastne dvojhodinová cesta. A som tam v podstate iba na otočku prišiel. Piči hľuk je tu, poviem to neskúva, kurva. Konečne to môžem dopovedať, že som vlastne vyšiel vonka. Stal typkový peniaze, ja som si zobral blatník a s blatníkom som sedel vo vnútri v reštike na ferine. A toto bolo vlastne druhýkrát, čo som išiel takto. Takže super. Ešte teraz zistiť, že či tu máme auto, lebo som zaparkoval vlastne auto na takom mieste, kde sa dá parkovať zadarmo. Som zvedavý, či nebude na tehlach. Paráda, auto tu. To je presne, čo sme chceli. Autičko tu na. Idem si naložiť bajčík a idem domov. Stojím tu v tme, kámo, svietím na seba svetlom ako retardovaný. Končím tento vlog, bolo to super. Subscribujte. A vidíme sa neskôr. Môžeme ísť home. Paráda.